Ak podnikáte pri jazere, tak viete, že najťažšie je dosiahnuť, aby ľudia zostali na mieste dlhšie. Aby u vás rodina nestravila len 40 minút, ale pol dňa alebo dokonca celý deň. Nafúkovací vodný park nie je len nejaká vychytávka na vode, je to produkt, na ktorý predávate vstupy, čím dosiahnete, že ľudia zostanú dlhšie. Zvyšuje to návštevnosť pri jazere a klienti nakoniec minú viac peňazí. V tomto videu si prejdeme jednoduchý test. Je vaša vodná plocha vhodná? Ako v praxi vyzerá bezpečnosť a čo sa musí stať, aby to skutočne malo zmysel? Podnikanie pri vode. Ak pracujete na jazere, poznáte toto rozloženie. Cez víkendy je veľa zákazníkov a stred týždňa môže byť nerovnomerný. Hostia prídu na pláž, prejdú sa, niečo zjedia a idú ďalej a vy potrebujete dôvod, aby zostali dlhšie a strávili viac času na mieste. Potom je tu vaša konkurencia. Chatky, pláž a reštaurácie vyzerajú na mnohých miestach podobne. Víťazom je ten, kto má atrakciu, o ktorej sa deti rozprávajú v aute cestou domov a rodičia zverejnia videá na sociálnych sieťach v ten istý deň. Preto vám teraz ukážem, čo je akvapark v praxi. Najprv technicky, stručne a jasne. Nafúkovací akvapark je modulárna prekážková dráha, vyrobená z nafúkovacích prvkov spojených do jedného systému a ukotvených na jazere alebo veľkom vonkajšom bazéne. Vo vnútri sú moduly ako šmiklavky, trampolíny, lezecké steny, mostíky, brvná na preskakovanie a prvky typu blob, teda vankúš na skákanie. Park je ohraničený bojami a lanami, má jeden kontrolovaný vstup a vyznačenú bezpečnostnú zónu okolo. Z pohľadu biznisu je celý systém jednoduchý. Predávaš vstupy na vodnú atrakciu, ktorá vyvoláva emócie u tvojich zákazníkov a toto zážitok ti prináša 3 efekty. Viac návštevnosti, dlhší pobyt hostí a vyššiu hodnotu košíka. Po návšteve parku sa ľudia vracajú k gastronómii, ubytovaniu a ďalším službám. Je to tiež bezpečná dávka adrenalínu pre deti a pre rodičov moment, ktorý sa oplatí nahrať, pretože prvé skoky prinášajú veľkú dávku emócií. Bude sa vodný park hodiť aj u teba? Skôr než sa pustíš do nákladov, musíš si odpovedať na jednu otázku. Je vodný park tou správnou investíciou pri tvojom jazere? Prvým bodom sú podmienky na vode. Najlepšie fungujú pokojné, predvídateľné jazerá. Malý prúd, mierne vlny, relatívne rovné dno, bez prekvapení. Druhým bodom je hĺbka a tu niet o čom diskutovať. Držíš sa technických kariet výrobcu a navrhujeme rozloženie parku podľa skutočných hĺbok na tvojom mieste. V praxi je vstupná zóna zvyčajne približne 1,2 metra hlboká. Pod typickými modulmi sa počíta s hĺbkou okolo 2 metrov a pod vysokými šmikľavkami a zónami na skákanie musí byť hĺbka väčšia, približne 2,5 až 3,5 metra. Tretím bodom je bezpečnosť priestoru. Park musí mať vyznačené boje a lán, ochranný pás od brehu a prekážok a záchranný koridor, to je voľný priestor pre loď alebo záchranný skúter vedený mimo modulov. Štvrtým bodom je vstup a predaj. K jazeru môže prísť ktokoľvek a vy nad tým nemáte žiadnu kontrolu. Ovládate vstup do parku. Jedno miesto, kde personál overuje lístky, vydáva vesty a poskytuje inštruktáž. A kedy nie je vodný park dobrý nápad? Existujú lokality, kde sa vodný park neosvedčí. Ak máš pravidelne silný premenlivý vietor a vlny, počet dní prevádzky parku bude menší a tým pádom klesá aj ziskovosť parku. Ak nemáš vhodné hĺbky pod plánované moduly, projekt je rizikový už od začiatku. V takýchto situáciách môže byť výhodnejšie postaviť malý nafúkovací park pri tvojom vodnom plochu. Teraz sa porozprávajme o bezpečnosti a zodpovednosti, pokiaľ ide o akvaparky. Najdôležitejšia otázka, ktorú by ste si mali položiť, je, aké bezpečné to bude v praxi. Prístup YOLO tu nefunguje. Bezpečnosť funguje, keď máte systém. Systém začína predpismi viditeľnými pri pokladni a pri vstupe. Druhým prvkom sú povinné vesty pre všetkých používateľov a kontrola tohto pravidla pri vstupe. Tretím prvkom je inštruktáž pred každým vstupom. Obsluha vysvetľuje pravidlá, ukazuje signály plavčíkov a pripomína kľúčové pravidlá ešte predtým, než niekto vstúpi do parku. Štvrtým prvkom sú plavčíci. Povinnosťou je stála prítomnosť plavčíka počas prevádzkových hodín parku. A to aj v prípade, že kúpalisko už má svojho plavčíka, ty musíš zamestnať ďalšiu osobu len pre park. Piatým prvkom je vietor. Musíš neustále sledovať predpoveď počasia a reagovať vopred. Ak má vietor prekročiť 5 stupňov Beaufortovej stupnice, bezpečnostným štandardom je demontáž prvkov parku a ich uschovanie na pevnine. Ak nie je možná úplná demontáž pred príchodom silného vetra, minimálnym opatrením je vypustenie vzduchu z prvkov, najmä z vysokých konštrukcií. A pri náhlych udalostiach, ako je biela bóra, je priorita len jedna – evakuácia ľudí bez pokusov o záchranu konštrukcie. Prevádzkové úlohy na vodnom parku deň po dni.
Predaj vstupov sa najčastejšie organizuje do relácií, pretože to prináša poriadok a predvídateľnosť. Najlepšie fungujú 3 varianty. 10 minút ako vstup na vyskúšanie, 30 minút ako najčastejšie volená možnosť a 60 minút pre skupiny a náročnejších návštevníkov. Vďaka tomu máš stály pohyb a zároveň vieš, koľko ľudí a kedy vstupuje. Na brehu potrebuješ niekoľko vecí. Predajné miesto na lístky, miesto na vesty, bod prvej pomoci a zónu na čakanie. Oplatí sa postaviť niekoľko ležadiel a slnečník, aby rodičia mohli pohodlne počkať, kým sa deti hrajú v parku. A to najdôležitejšie? Park ťa má odbremeniť ako páka príjmu. Má podporovať gastronómiu, ubytovanie a ďalšie atrakcie, pretože deti majú aktivitu a rodičia majú priestor na oddych a môžu zostať dlhšie. Bude tvoj park zarábať sám na seba? Teraz sa poďme porozprávať o peniazoch, ale bez Excelu. Vodný park funguje výborne vtedy, keď prejdeš 3 jednoduchými bránami. Prvá, máš sezónu a rodinný ruch, teda skutočných hostí, ktorí prichádzajú oddychovať. Druhá, dokážeš to prevádzkovať ako službu, čiže vstupenky, vesty, inštruktáž pre účastníkov a plavčík. Bez chaosu na brehu. Tretia, park nemá zarábať len na vstupenkách. Park má vytvárať domino efekt. Dlhší pobyt, viac jedla, viac doplnkov, niekedy ubytovanie, niekedy návrat o týždeň. Ak tieto 3 veci sedia, financie sa jednoducho poskladajú. A ak nemáš aspoň jednu z nich, finančný úspech tvojho parku bude viac závisieť od efektívneho marketingu. Ak si to chceš presne vypočítať na svojich číslach, máme na to samostatnú tabuľku, v ktorej odhadneme tvoje príjmy z akvaparku za jednu sezónu. Najčastejšie chyby majiteľov akvaparkov. Teraz rýchly zoznam chyb, ktoré stoja najviac nervov a peňazí. Prvá chyba, projekt bez správnych hĺbok pre konkrétne moduly, najmä pre vyššie tobogany a skokanské zóny. Druhá chyba, podcenenie počtu plavčíkov, záchranárskeho vybavenia a chýbajúci tréning záchranných postupov, vrátane evakuácie celého parku. Tretia chyba, začatie vybavovania formalít príliš neskoro, pretože dohody o prenajme vodnej plochy môžu trvať aj niekoľko mesiacov. Štvrtá chyba, park postavený bez prepojenia so zvyškom atrakcií, teda bez zázemia služieb pre rodiny. Tieto chyby sú predvídateľné, takže sa im dá vyhnúť, ak k téme pristupuješ metodicky. Ak cítiš, že vodný park je pre teba tou správnou cestou, urob ďalší krok. Vyplň kontaktný formulár nižšie a my sa ti ozveme. Počas rozhovoru preberieme tvoju lokalitu, tvoje požiadavky a to, ako by mal tvoj vodný park vyzerať. Následne pripravíme projekt na mieru tvojej vodnej ploche a pošleme ti cenovú ponuku. Až potom sa v pokoji rozhodneš. Vyplň kontaktný formulár nižšie. Ozveme sa ti a pustíme sa do analýzy.